Ahojte, moje meno je Drew a mám pre vás story time, alebo teda videjko, kde vám rozpoviem príbeh. Jedná sa o to, že už párkrát ste mi písali, že tým, že sa dobre počúvam, za čo ďakujem. A ja sa sama počúvať neviem. Či som nerozmýšľala niekedy o nejakom story time videu. Ja som mala taký pocit, že si nejak nepamätám nejaké zaujímavé veci, ktoré by som mohla povedať na video. Ale minule som si spomenula na jedno fotenie. V podstate ja som aj tak mala v hlave, že niekedy by som možno chcela porozprávať nejaké také príbehy z modelingu, i keď akože ja som toho veľa nezažila a veľa z tých vecí boli v podstate také bežné, nudné, rutinné fotenia, kde sa nič fakt že neudialo. Ale jedno fotenie mám stále v hlave, čo sa udialo v roku 2016. Predtým, než vám rozpoviem tento príbeh, je dôležité povedať, že ja mám v sebe zodpovednosť, vždy sa snažím byť zodpovedná, nikdy nemeškám na schvál, nikdy neklamem nejak na schvál ľudí. Aj keď meškám do roboty 50 minút, vždy je to kvôli tomu, že ozaj, že som sa proste nejako zdržala, že nie je to, že by som mala v povahe mávnutí ruky, že ale to je v pohode, to proste nikto nebude riešiť nejako, že ja v sebe mám tú zodpovednosť. A na Slovensku máme jednu takú facebookovú stránku, kde sa vlastne hľadajú modelky a fotografy na rôzne spoločné projekty a tieto projekty sa väčšinou riešia zadarmo, lebo je to o tom, že fotograf si vymyslí myšlienku alebo modelka si vymyslí myšlienku a hľada tú druhú stranu na splnenie tejto ich predstavy alebo toho ich projektu, veľakrát sa tam zapájajú vizážisti. V podstate všetky strany majú z toho výstupy, ktoré chceli a tak tým pádom nikto neplatí nikomu. Ja už v tejto skupine som skoro taká neaktívna, pretože nemám na to čas, ale kedysi som veľmi veľa fotívala a na veľa projektov sa tam ozývala. Raz za čas tam napíše nejaký fotograf o jeho skúsenosti s nezodpovednými modelkami, s ktorými si dohadoval fotenie a modelka sa neukázala, prestala reagovať, prestali si písať a zriedkavo píšu túto istú skúsenosť aj modelky s fotografmi, ale väčšinou sa to týka modeliek. A ja som si vždy, keď som to čítala, hovorila, Pane Bože, však tá baba čo robí, proste keď sa prihlási už na fotenie, prečo tam nedojde, aj keď je to zadarmo, tak si asi mala skalkulovať proste veci a už keď ja neviem, z akých dôvodov nechcem, tak aspoň sa na niečo vyhovorím alebo napíšem tomu fotografovi, že vieš čo, kašli na to, nemám záujem, proste nájdi si inú. Hej, akože až teda prišlo jedno osobné fotenie. Jedného dňa fotograf napísal do tejto skupiny miesto fotenia Bratislava. Dátum 17.11.2016. Čas 9:11 PM, takže večer. Dal tam v podstate svoj profil a dal tam jeho predstavu. No a poslal tam vlastne fotku reštaurácie úplne typické pre 50. roky a napísal tam, že miesto Abel Diners. No ja som teda tiež napísala, že ma to veľmi zaujalo, že som tu chcela vždy fotiť, pretože teda inklinujem k pin-upu vintage, mám na to oblečenie, viem si ako tak, akože urobiť aj tie pin-up účesy a tak. No a mi napísal, že áno, s tebou rád tam mám ťa na zozname, ale že by tam chcel viac modeliek. Ja som vtedy asi pochopila to, že on keď napísal, že miesto fotenia Bratislava, že tá fotka pochádza z reštaurácie Elefant, ktorá má v Bratislave myslím, že 3 prevádzky. A ak si som si nepozerala, že čo toto EB Diners je, alebo EB, keby sme mali byť teda správne. Neskôr teda fotograf založil vlastne na Messenger skupinu, kde hodil ešte jedného fotografa, vlastne vizažistku aj druhú modelku. Kde sme sa teda mali dohodnúť, že kedy to chceme spáchať. Pre vás správa od fotografa, že chcel by to fotiť 16. alebo 17.11. vo večerných hodinách. To je veľmi dôležité. Ja som teda napísala, že môžem obidva dni a začali sme tam vlastne riešiť nejakú našu predstavu. Pre tento príbeh je veľmi dôležité povedať to, že ja som v tom období mala takú vintage partiu, nazvime to, a my sme skrátka chodili dosť na také vintage akcie. Bolo to niečo, čo ma baví, pretože mňa baví byť fotená, baví ma prezliekať sa do toho pin-upu, ja sa v tom cítim dobre, takže to bolo fakt super. No a vtedy ja som začala už tak trošku ísť aj do hĺbky toho, že vlastne ako by mal ten originálny pin-up vyzerať, ako by nemal vyzerať, a ja som vtedy bola strašne háklivá na to, akože dá sa povedať, že trošku som do dnešného dňa, pokiaľ fotky, kde, ja neviem, baba má úplne že mega predloženú linku, mega umelé myhalnice, proste lesklý červený rúž, že to pôsobí až vulgárne, proste nejaký korzet a podvesky, akože je to pin-up, hej, ale hlavne, že drží žehličku, tak to akože vôbec, alebo obrovské bodkované šaty, sukne nie sú pin-up, to sa vôbec nenosilo v 50. rokoch. Teraz, keď som si inak spätne čítala tú konverzáciu, tak by som si možno dala asi najradšej facku, lebo som mala taký pocit z toho, že sa tam hrám strašne na múdru. Takže ja som už tak trošku začala písať, že nechcem ísť do tej predstavy robiť bodkovaný pin-up a taký ten, že nepin-up, že chcela som, že už keď už mám ísť ja niečo fotiť, tak nech je to originál pin-up,
ale že nie som si istá, či je to vlastne tá predstava tých fotografov, pokiaľ oni majú predstavu, že podvesky všade a takéto, že do toho ja proste nepôjdem. A ako sa to tam začalo rozoberať, tak tá jedna modelka sama od seba napísala, že ona na toto fotenie nepôjde, lebo že nebude robiť zo seba debila v bodkovaných šatách a vulgárne naličená a odpojila sa zo skupiny. Čo ma trošku aj mrzelo, pretože ja som bodky nespomínala nikde, ako hovorím, ani som neplánovala v podstate fotiť v bodkách. Ale dobre, takže už sme prišli v podstate o jednu modelku. 11.11. fotograf píše, že v EB Diners od neho chcú prenájom miestnosti za fotenie, že je možné fotiť medzi 10. a 1. hodinou ráno a že či je to niečo, do čoho by sme išli. Na čo ja som reagovala, že aha, a to reštaurácia Elefant nevyšla a teraz fotograf mi píše, že jaký Elefant, že ja som celý čas písal o reštaurácii, ktorá je v Čechách. Takže to už bol taký prvý moment, kedy som v podstate prehliadla dosť najdôležitejšiu informáciu, kde to chce fotiť. Asi tým, že tam písal v pôvodnom inzeráte o mieste Bratislava, mi vôbec nedošlo, že myslí niečo v Čechách a nejaké EB Diners som si proste nepozerala. Moja chyba. Keď som sa dozvedela, že sa jedná o EB Diners, tak som si pozerala, kde to je. Nachádza sa to za Brnom a je to v podstate na nejaké 2 hodiny cesty. Tak som teda písala, že sorry chlapci, ale to je pre mňa trošku nevýhodné sa tam v takom neskorom čase trepať a plus akože v podstate robíme to zadarmo a dala som trošku najavo, že nie som ochotná dávať peniaze na cestu, na fotenie zadarmo a plus za nájom miestnosti, takže som povedala, že akože so mnou nemusíte rátať. A na čo sme teda začali riešiť, že dobre, tak poďme fotiť do tej reštaurácie Elefant, ktorá sa nachádza v Bratislave. Fotograf píše, že Elefant Diner štvrtok o 7 hodine AM. Máme priestor medzi 7 až 10, o 11 otvárajú, pred otvorením upratujú. Teraz už tam písala vizažistka, že o takej hodine nemôže, už najprv ani druhý fotograf nemohol, tak som proste písala, že nemáme vizažistku, nevadí, ja sa viem učesať, upraviť sama, bla bla. Fotograf ďalej píše, takže štvrtok 7 až 10 AM platí, zháňam ešte jedného fotografa a modelku, aby sme využili čas. Ja som pôvodne písala o Elefante, ktorý sa nachádza v Rači, fotograf tu medzi tým písal, že ide sa pozrieť do Lamača. Teraz zrazu teda fotograf našiel druhú modelku a druhého fotografa, no a začali sme sa teda dohadovať aj s nimi. Ďalšia modelka píše, že nie si istá, či vo štvrtok bude schopná vstať tak skoro ráno. Áno? To je všetko podstatné, to čo hovorím. Až prišla na ten osudný štvrtok, čiže 17.11., kde píše vizážistka o 6.59, už ste tam, my potrebujeme ešte 5 minút cesty, sú na prekvapenie plné, tak už sme tu. Fotograf píše o 8.02. Čakáme na modelku. Bodky, bodky, bodky. Fotograf píše o 8.28. Dru, je nejaký problém? Skočím pre teba. Ja som mala v ten deň home office, pracovala som o 9.00 a väčšinou som vstávala 8.50, keďže som bola doma. Takže ja som 8.55 zapla telefón, skoro mi vypadli oči a píšem, počkať, my fotíme teraz. Jaže o 7.00 večer. Uf, no teraz vyzniem ako úplná blbka. Ja do 17.00 pracujem, mne to akurát vychádzalo, že na 7.00 večer. Normálne nemám slov, že som to takto pokazila. Máš tam nejakú inú modelku? A fotograf píše, skúsime to vybaviť na večer po záverečnej. No je to po 10.00, dá sa ti aj vtedy? Písala, že jasne dá. Už keďže som to takto pokazila. Ďalej píšem, že ešte teraz pozerám spätne konverzácie a čítam, že všade píše, že 7 AM. Nechápem, nechápem, čo som ja vtedy robila, že som to niekoľkokrát v tej konverzácii totálne prehliadla, že fotíme o 7 ráno. Ináč by som s tým asi vôbec nesúhlasila, pretože inak by som to kvôli práci nestíhala a musela by som stávať asi o 5 ráno, aby som sa vôbec stihla pripraviť. Takže v tej dobe som milovala spánok a niečo takéto by som určite neurobila. Samozrejme, že som sa všetkým niekoľkokrát ospravedlňovala a teda písala, že či teda to môžeme prehodiť na večer. Fotograf píše, že večer nemôže tá modelka, ktorá už bola dohodnutá na ráno, čiže by mali iba mňa, takisto tam odpadla aj tá vizažistka, že či teda neviem narýchlo v ten deň zohnať ešte inú modelku. Tak mu píšem, že vieš čo, opýtam sa kamošky, s ktorou robím vintage akcie, pretože ona má šaty a vie sa naličiť a vie urobiť vlasy. A on, že super. Píše fotograf, takže dnes večer o 9.00 Elephant Diner v Lamači vedľa predajne aut Škoda. Ja som písala, že dobre, evidujem, prídem, príde kamoška, donesieme veľa šiat. Fotografi píšu, super, tak na druhý krát to už snaď vyjde. Takže ja som teda po robote pekne nabehla ku kamoške, kde sme si teda začali robiť vlasy, ja som ju robila make-up, bavili sme sa, že po dlhej dobe aké super fotenie, ja som sa cítila dosť blbo, ale bola som jej teda veľmi vďačná, že sa na toto dala, že takto narýchlo som ju vôbec vedela zhľadnariť, že mala čas a že ide so mnou fotiť pin-up. Pred 9.00 sme sadli teda do auta, prídeme do Elephant Diner, pozeráme, že ty kokos, je to vnútri nejaké plné, že proste pozeráme, už bola neviem, o 10.09, fotografii nikde, tak si hovoríme, no nevadí, tak si sadneme, že
dáme si zázvorový čaj, lebo už bol november, bola zima. 20:56 píšem, ste vnútri, lebo je tu plno. Chalani píšu, že 2-3 minúty. A ja píšem, dobre, sedíme vnútri pri okne a pijeme zázvorový čaj. Za chvíľku príde otázka, že kde? Ste v labači, lebo sme tu a nevidíme vás. Nevtedy vypadol ten telefón na stôl. Čašník doniesol zázvorový čaj. Vtedy sme sa postavili, zaplatili zázvorové čaje, z ktorých sme si ani neodchlípli. Sadli do auta a odišli z reštaurácie Elefant v Rači na to, aby sme boli čo najskôr v reštaurácii Elefant v Lamači. Pýtate sa ma, ako je to možné? Ja sama nechápam. Vtedy som sa cítila ako najhoršia modelka na svete, keďže nás, dve pin-up grácie, čaká trojica fotografov v reštaurácii Lamač, čo pre vás, kto nepoznáte Bratislavu, je na úplnom opačnom konci mesta. Samozrejme, mali sme ešte problém dokonca tú reštauráciu tam nájsť, i keď v konverzácii bolo písané, že sa to nachádza vedľa predajne Alčkoda. A v konverzácii niekoľkokrát bolo spomenuté, že sa jedná o Elephant Diner v Lamači. Normálne som sa pýtala sama seba, že či nemám nejakú poruchu čítania, keďže prehliadám najpodstatnejšie slová v konverzácii. Takže s takouto malou dušičkou a so stiahnutým chvostom sme teda doleteli do Elephant Diner v Lamači, kde trošku nasadený barman asi robil inventúru alebo niečo a mala som z neho dojem, že ani o štipku dlhšie nemá záujem zostať kvôli nejakému foteniu v reštike, čo mu úplne rozumiem. Viete si predstaviť, že tí traja fotografi nás veľmi neprivítali s otvorenou náručou, ale teda my sme si povedali, že dobre, tak ideme teda makať. Objednali sme si teda milkshakey, ktoré sme použili ako rekvizity. Stihli sme sa prezliecť, myslím, že asi do troch šiat. Nafotili sme aj niečo spolu a v konečnom dôsledku tie fotky boli tak dokonalé, že v podstate sa jednalo ako keby o jedno z mojich možno najlepších fotení alebo z najlepších fotiek a minimálne asi najlepších pin-up fotiek, aké mám. Fotky sme dostali od každého fotografa, od jedného síce som dostala tuším, že len jednu alebo dve, asi sa s tým, asi možno už aj sám bol znechutený tie fotky opravovať. Od ďalších dvoch som ich dostala viac a sami tí fotografi potom neskôr aj posielali tie fotky do tej fotografickej skupiny, že úžasné fotenie z drónu, ja som sa cítila takto, že pane Bože, hanba. Takže aj mne ako osobe, ktorá sa snaží nesklamať druhých ľudí a byť zodpovedná, sa môže stať sled udalostí, kedy už by o mne mohol niekto povedať, že som ako taká Beyoncé a kvôli mne sa teraz musí prispôsobiť celý svet, lebo si neviem prečítať dôležité fakty, kde sa bude konať fotenie. To by bolo pre dnešné storytime všetko. Ak si ešte na niečo vtipné zo svojho života spomeniem, rada vám o tom poviem, ak vás to teda bude zaujímať a baviť počúvať. A vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!